Medzinárodný festival filmov o trvalo udržateľnom rozvoji Ecotop Film zavítal do Košíc. V kasárniach Kultúrparku ste si mohli vychutnať množstvo kvalitných dokumentov, prostredníctvom ktorých sa organizátori festivalu snažia meniť správanie ľudí v prospech životného prostredia. Témami festivalu sú napríklad odpady, problematika globálneho otepľovania či klimatickej zmeny. Takisto sa v posledných rokoch venujeme aj téme Zero Waste, alebo tomu, ako produkovať čo najmenej odpadu. Táto téma je medzi verejnosťou veľmi populárna. Takisto sa venujeme aj napríklad téme odpadov v oceánoch, alebo teda plastov v oceánoch, ktorá je takou to s veľkou celosvetovou témou. Venujeme sa tomu cez filmy a takisto aj cez diskusie. Každý rok sa do súťaže festivalu prihlási viac ako 1000 filmov z celého sveta, z ktorých výber tých najlepších uvidia diváci nie len v Bratislave, ale aj v Banskej Bystrici, Košiciach a vo vybraných menších mestách. Čo sa týka toho pomeru, tak vyhráva to zahraničie. Samozrejme, že sme radi, keď sa nám prihlási aj film zo Slovenska. Čo sa týka tohto ročníka, tak viem vám povedať, že vlastne sa nám prihlásilo viac slovenských filmov, ale do toho oficiálneho výberu sa dostali 3. Jedným z nich bol film Živá rieka, ktorý vznikol v rámci trilógie Tajomné Karpaty. Dokumentuje tatranský klenot, riečku Belá, ktorá je jednou z posledných divokých riek v strednej Európe. Filmári strávili v prírode počas nakrúcania trilógie 1500 dní a noci a vzniklo 1000 hodín filmového materiálu. Niektoré scény, ktoré sme chceli zachytiť, sa neopakujú každý rok. Špeciálne v tomto filme Živá rieka kľúčovou scénou bolo nafilmovanie povodne a podobná povodeň, akú sme ukázali v tomto filme, bola v roku 1997 a čakali sme vlastne na to, aby sme mohli ukázať, ako tá rieka rozvodnená berie napríklad aj tie brehy, ako padajú stromy. Dokument je o to vzácnejší, že dokumentuje riečku vo svojej plnej živelnosti, ktorá sa pomaly stráca ľudskými zásahmi. Potom prišiel človek s buldozermi a urobil tam umelé korytá, aby preložil koryto, aby neohrozovalo cestu napríklad, tak to už je veľmi drastický zásah do samotného ekosystému a to už, keď tam človek príde na miesta, kam s obľubou chodil niekoľko rokov a vidí, čo sa tam stalo, tak častokrát aj slzička mu vyhrkne do očí. Filmári počas nakrúcania zažili na vlastnej koži ozajstnú tatranskú divočinu v plnej jej kráse. Hlavne v zime to bývalo veľmi kruté, keď napríklad vo filme stúpali krásne pary, to bolo vyše minus 30 stupňov a voda mala len okolo nuly. Mnoho momentov prekvapilo aj samotných filmárov, ktorým sa podarilo zachytiť unikátne zábery. Sa mi podarilo nafilmovať rojenie pošvatiek, čo je vlastne úplne primitívny hmyz, ktorý bol na Zemi asi 80 miliónov rokov skôr, ako sa tu objavili prvé dinosaury. Najbližšie si program Ecotop filmu môžete vychutnať v Žiline, Senci či Spiskej Novej Vsi. Pre telke Ondrej Behún.